Pozdravujem vás, poďte si s nami spoločne pripraviť toto low cost tiramisu, ktoré je hotové do pár minút a je naozaj výborné. Toto video ti prináša spoločnosť Polar Food, ktorá sa zaoberá distribúciou potravín do gastroprevádzok. Ak i ty chceš mať kvalitného a spoľahlivého dodávateľa surovín do svojej prevádzky, neváhaj kontaktovať Polar Food. Ako prvý krok v tomto recepte si oddelíme z vajec bielky od žltok. Musíte dávať extrémny pozor, aby vám nič zo žltka nevklzlo do tých bielok. Z bielok si vyšľaháme tuhý sneh. Keď máme sneh asi takejto konzistencie, tak si pridáme jemne 2 lyžičky práškového cukru, ktoré tam zašľaháme. Keď máme takýto krásne lesklý tuhý sneh, prejdeme na žltky, ktoré postupne vyšľaháme do peny s 3/4 pripraveného cukru. Takže máme pripravenú takúto krásnu penu. A teraz si do nej postupne zašľaháme jemnými pohybmi pripravený sneh. Ten krém musí byť nadýchaný, takže naozaj to nejako nepreháňame, až sa mi tam bublinky robia. Takže takúto krásnu nadýchanú konzistenciu má mať vaječná zmes. Vaječnú zmes si odložíme. Prichádza rad na ďalšiu zo surovín a tým je šľahačková smotana, aspoň 35%. Celého pol litra si tiež postupne s cukrom vyšľaháme do hustá. Partnerom tohoto videa je Polar Food, dodávateľ tých najkvalitnejších surovín, ktoré potrebuje do svojej prevádzky každý. A aktuálne prichádza teda zlatý bod nášho programu a asi ste si mohli z nadpisu všimnúť, že nebudeme úplne robiť pravé tiramisu z mascarpone. My ho spravíme dneska z banovskej alebo aj hociakej inej smotanovej nátierky. A prečo? Pretože sa to dá. Nemôžeme to síce úplne nazvať tiramisu, ale je to chuťovo veľmi podobné a konzistenčne takmer rovnaké. Čo je najlepšie, hlavne možno aj pre gastroprevádzky, je to cenovo veľa výhodnejšie. Si ho teda trošku zatiaľ preložím sem, aby som ho postupne rozrábal s tou šľahačkou. No a postupne zapracujeme k šľahačke. A teraz spojíme opäť postupne obe tieto hmoty dohromady. Postupne zašľahávame, aby sa nám obe tieto zmesi krásne prepojili do kompaktného krému. Krém máme krásne hotový a ja tu už mám teda pripravenú kávu spoločne. Malo by byť amaretto, ale teda s nejakým vašim obľúbeným alkoholom. Máme tu piškoty savoyardy, dlhé priamo na tiramisu, takže postup bude jednoznačný. Dole si dáme vždycky trošku krému, piškotu prelomím na polovicu z jednej strany. Nemalo by to byť úplne napité, len dochutené tou kávovou zmesou. A na vrch uložím opäť krém a na záver posypeme už len pravým holandským kakaom. Ja teda ešte na záver dozdobím čerstvými rybezlami, čerstvou krásnou metou. Tak a nech sa páči low cost tiramisu zo smotanovej natierky, ešte lepšej konzistencie a takmer rovnakej chute je na svete, tak dobrú chuť. Ak aj vy hľadáte tie najkvalitnejšie suroviny do vašej prevádzky, stačí kliknúť na tento link v popise videa a pri registrácii zadať do priestoru pre vašu poznámku kód DSGastro5.